Takže čaute, ja vás vítam a toto je Counter-Strike verzia 1.6. Čiže toto je mapka, teraz neviem presne aká. A vlastne máte tu buď teroristov alebo policajtov, to už asi každý vie. Aspoň tí, čo hrajú Counter-Strike, a tu si môžete vybrať. Ja som zvyčajne tento, že dám si tohto. A vlastne, no už sa to načítava, to sa vždycky. Ja som si to nastavil tak, že od začiatku mám hneď maximálny počet zbraní. Čiže ja si dám vlastne Famasa. Lebo s Famazom, takto som si to prepol na vlastne taký mod, že takto po troche strieľam. Prebijam si, aby keby ma niekto uvidel. A pozor, tu sú. Počkaj, keď vyleze. Sice moc to veľa nehovorím, lebo som trochu v takom napätí. Hrám proti botom. Chcel som ísť aj na server, ale zabili nás. No, super, fakt. Ja že chcel som ísť aj na server, ale na serveri sa mi to vlastne moc... Mne toto nepodarilo, lebo dali mi tam ban, tam musím priznať. A to je jediný server, ktorý hrávam. Čiže to vám ukazujem na botoch. No a vlastne toto je taká moja najobľúbenejšia hra. Aj keď moc dobrý v nej nejsom, sa vám musím priznať, ale no, vlastne ja to mám už, je vlastne, že easy, normal, hard a expert, ja to mám na normal, čiže to nie je najľahšie. Môžeme tu, ty si ale fešák. Počkaj, stoj, nehyb sa. Ty si fešák, ty si, áno, pozri, teraz sa zastrelia. Áno, ja to s tebou nadskakujem. Kam to strieľa? Aha, tu je asi náš jediný posledný. S gulometom, dobrý. Dáme si aj my gulomet a budeme, alebo dáme si odstreľovačku. To bude určite super. Čiže dáme si nejakú rýchlopálnu. No, nič. Ideme potichučku. Keď sa tu nejaký ukáže, tak celý zásobník do neho vystrieľam. Bránka. Ne, on ma zabíja, aha, tam je. Zabili sme ho, dobre. Ako vidíte, vpravo hore, už to zmizlo, keď niekoho zabijem. Keď ten pôjde určite tu. Kde? Ježiš, mám len 14 života. To není dobre. Aha, mal odstreľovača. No vidíte, v pravom hornom rohu sa volám akorát tehla. Vidíte, tu som, mŕtvy, ktorého sme zabili. Nie som v tom dobrý, lebo ja teraz hrávam... Kalašenko, to krásne, no, aj ty si krásny hacknutý, bugnutý, pardon. No, ja v tomto nie som moc dobrý, lebo ja zvyčajne hrávam mod Furiena, čiže ja v tom som pre toto, ako to poviem, vymakaný, ale toto hrávam vlastne len keď sa akože nudím, alebo je stopnutý server, alebo tak. Čiže z tejto hry budem natáčať let's playere, vlastne mapky a také, jak by som to povedal, veci, že čo sa tu dá všetko robiť a čo sa dá robiť v iných Counter-Strikeov a všeličo, lebo mám viacej Counter-Strikeov. Vidíte, tu je jeden, Orin, a hen tam bol, tam bol Jackson ešte, Jerry a Orin. No nevadí. No, Jerry akurát sa zabil určite na rebríku, jak sa stavím. A ešte Jackson. No ten je tam schovaný. Už len Orin a Jackson obidva sú schovaní.
Čiže viem, že som v tom trochu šmédal, tak čo už, každý niečo mielaví, jak sa hovorí. A už asi takto ostaneme trošku dlhšie, čiže ja by som toto video už ukončil. A tak sa teda uvidíme potom už pri ďalšom videu. Takže zatiaľ čaute.